Volám sa Patrik Katina. V mojom živote som mal okolo tých 100-120 kg. Tak som sa cítil fajn, tá váha bola primerane akurát. Neobmedzovala ma ako teraz. Keď som mal tú váhu, to som tedy robil na družstve, tam som bol v väčšom pohybu. Všetko to boli malé ručné práce. Po 8 boli 12 hodinovky, takže tam som si tú váhu mal ako držať. Počas prejazdu som padol do kanála, tam som si vyvrtal členok, roztrhol väzivo na členku a ostal som prakticky na posteli, že som ležal, tam bol pohyb nulový. Keď aj kraky, tak mierne kroky, no a posledných 6 mesiacov len bez pohybu som bol. Stalo sa mi to v lete, roku 2024. Čau Patrik. Ahoj. Ja ťa tu vítam. No. A som veľmi rád, že si sa rozhodol, že sa pustíš do tejto premeny. Bude to výzva aj pre mňa, bude to výzva aj pre teba. A na to, aby sme vôbec mohli začať na niečom robiť, tak potrebujeme vedieť jedno najzákladnejšie a zároveň aj najzdrvujúcejšie číslo. A vieš, aké to je číslo. Teda ešte nevieš, aké to je, ale vieš, že ide o tvoju váhu, ide o tvoju hmotnosť. My sme spolu zažili tú vec, že sme sa postavili na váhu, ktorá je do 200 kg a napísala mi, že overload. Takže vieme, kam bude tá váha smerovať. A preto tu dnes máme túto špeciálnu váhu, ktorá ťa odváži. Zistíme, ako na to hmotnosťou si. A dúfam, že to pre teba nebude len strašiak, ale je to najväčšia motivácia, aby si začal. Takže si pripravený? No som, mám, jasné. Tak, postav sa na váhu. Tak, moja váha do 200 kg ťa neodvážila, pretože máš 259,5 kg. No to je dosť. Máme. To je fakt dosť. Ja si nečakal. Toto nie. Pravdepodobne také číslo nie. Dobre, no musím to ja troška spracovať, že ani ja som nečakal, že si 50 kg. Pána beka. Poďme dole. A dobre. Klik sa riadi. Dobre, zastavte to ako... Áno, je to rok. Za rok som pribral 140 kg. Chcem schudnúť 160 kg, aby som mal mať tú váhu 100. Život som to váhu, to je katastrofálny, lebo preto sme nedali len poriadne zaviazané šňúrky. No, aké máš teraz toho pocity, akože chceš to zdať? Keď som videl to číslo, nechcem to. Chcem to dať dole. Ty si mi povedal, keď sme sa stretli, že tvoj cieľ je 90 kg. Áno. A teraz, keď si to uvedomíš, tak ty chceš schudnúť 170 kg. No to bude dlhá. To je jama. Cesta. Ja som pripravený ti pomôcť a otázka je, či ty si pripravený to všetko absolvovať. Dostať sa do toho. Áno, som. Lebo keď to začal týmto, tak to chcem dokončiť. Jeden z tých najťažších krokov teraz máme za sebou. Zistiť tú váhu. A ja dúfam, že toto bolo naposledy, čo som tam také číslo videl. Teraz si nastavíme, akým spôsobom sa do toho pustíme, za aký čas chceme akú hmotnosť dosiahnuť a dúfam, že raketovým tempom nakopieme tvoju premenu, ale nielen tvoju premenu fyzickú, ale aj tú psychickú, aby si sa dostal úplne do iného štádia nastavenia, lebo toto je život, ktorý myslím si, že nie úplne môžeme nazývať plnohodnotným životom. Takže ideme na to. Ideme na to? Sme dohodnutí. Sme dohodnutí.
Poznáme Patrikovú hmotnosť, poznáme Patrikové pocity. Teraz je čas, aby sme spoznali trocha aj Patrikovú kondíciu. A práve preto som si pre Patrika pripravil malý fyzický test. Je to časť dnešného stretnutia, o ktorej on vôbec netušil, že bude, pretože som sa tak trocha bál, že by naozaj ani neprišiel, pretože by sa bál, že čo ho čaká. A teraz, keď som ho postavil pred hotovú vec, tak sa na to z jednej strany teším a z druhej strany sa o to viac teším na to, keď tento test fyzicky urobíme za nejaké 3 mesiace znova a Patrik zistí, ako extrémne sa posunula jeho kondícia a pocit do seba samého. Takže Patrik, poď za mnou, prosím ťa. A pripravil som si pre teba celkom 4 cviky a všetky 4 pôjdeme hneď za sebou bez hociakej prestávky. Ja ťa k tomu budem tak kopať a uvidíme, že čo zvládneme a hlavne nebude to niečo, čo by si nezvládol do konca, ale mňa zaujíma, ako sa potom budeš cítiť, ako budeš zadýchaný. Dobre? Takže poď ukážeme si všetky 4 cviky. Tvojím prvým cvikom bude zdvíhanie tejto 10-kilovej činky nad hlavu. Činka má iba 10 kg, čiže reálne si zober, že to je 2,5% z tvojej váhy. Hej, čiže malinko kilov má. Ty ju chytíš na šírku, ako to tebe pasuje, teraz nemusíme riešiť nejakú kulturistickú techniku a dostaneš ju najskôr pri krk a potom ju dostaneš nad hlavu a pravidelne dýcháš, dobre? Čiže tu je nádychnem sa, dobre? Toto budem chcieť, aby si urobil 10 krát. Keď to urobíš 10 krát, tak pôjdeme pri tieto sane, ktoré majú 24 kg. A ty si ich chytíš, neodporúčam ti túto hore, lebo ich budeš takto prekacovať, ale odporúčam ti chytiť ich vyššie, zapreš sa nohami a pôjdeš až tam pri tú červenú značku, kde ich vlastne takto dotlačíš a ty budeš do toho zaberať sa. Budeš sa snažiť tam dostať čo najrýchlejšie. No a ďalším cvikom, keď skončíš s tými saňami, bude, že chytíš túto loptu, zvineš ju nad hlavu a z celej sily a s výdychom ju šľahneš o zem. Predstav si, že táto lopta predstavuje všetok tvoj hnev, ktorý máš voči tomu, do akého stavu si sa dostal a ty ho vytrieskáš o zem. Toto urobíme 5 krát. Následne prejdeš pri túto bedničku, ako to tebe sedí, môžeš byť takto, môžeš byť tu, ako sa bude tebe páčiť. A tvoja úloha bude zase jednoduchá, 5 krát si sadnúť a postaviť sa. Čiže sadnem si a postavím sa. To je všetko, čo od teba v tejto chvíli chcem. Nič viac, nič menej. Nič neodpustím a musíš to spraviť naraz. Poďme na to. Dobre, Patrik, takže dúfam, že si pripravený. Ja keď budem počítať, budem ťa priebežne opravovať. Chyť si činku do rúk. V pohode, nie? Pohode. Takže ja ťa odštartujem a budeš uzdvíhať nad hlavou hore s výdychom. Nezabúdaj pravidelne dýchať, ja ti to budem počítať. Dobre? Takže 3, 4, poď. A raz. A poďme znova. Dobre, nádych a ideme hore. 2, poď. Skús rýchlejšie. 3, výborne. Poď. 4, tak. 5, rýchlejšie, nespomalujme. Poďme. 6, hop. 7, dávaj. 8, výborne. 9 a posledné opakovanie, poďme. 10, položčinku a hneď, už si tu mal byť. Chyťte sa nižšie a dotlač ich tam poriadne, výborne. Stop, chyť tú loptu, hneď, poďme. Nad hlavu a šľahni o zem, bum. A chyť ju. A poďme. 2, výborne. A poďme. Hop. 3, výborne. A ešte 2. 4. A poďme zaber. 5. Super. A poď. 5 krát si sadneš a postavíš sa. Žiadne oddychovačky. Poďme. Sadnem, stanem. Hop. 2. 3. Rýchlejšie. 4. 5. A poďme ešte 5. Raz. Dávaj. 2. 3. Hop. 4. 5. Paráda. Zvládol si to oveľa lepšie, ako som čakal. To znamená, že práca s tebou nebude taká ťažká. Si zadýchaný. Dobre, si zadýchaný. Vydýchaj sa. Inak zvládli sme to za minútu a 7 sekúnd. Non-stopoval som si to pozrel na konci. Takže... Dobre si to zvládol. Vládzeš ešte rozprávať? Nie. Ideme na hamburger? Nechcem aj vidieť. Ideme na pizzu? Vôbec. Ideme na premenu? Áno. Ideme na premenu. Na to ide. OK. Dnes čakám vzácnu návštevu. Dnes čakám, že ku mne domov príde Patrik spolu s jeho partnerkou. Má za sebou 12 dní svojej premeny.
12 dní sme sa nevideli, ale na tých 12 dní získal jasné úlohy. Má 3-krát denne krokovať, má sa venovať svojej strave tak, aby spĺňal kalorické tabuľky, ktoré si dnes kontrolujeme, a má sa učiť zdravému životnému štýlu. Dnes si ho vyskúšam, dnes si ho skontrolujem a pozriem sa, čo sa mu za prvých 12 dní podarilo. Zároveň nastavíme ďalší postup a dáme si učenie správneho, zdravého varenia spolu s mojou partnerkou a zároveň výživovou poradkyňou Zuzkou. Takže vítam ťa na dnešnej konzultácii. Vo svojej podstate máme za sebou 12 dní tvojej premeny. 8.8. sme sa stretli prvýkrát a vtedy sme robili váženie, potom si dostal nejaké kroky, ako máš postupovať. A keď sa tak na to pozerám, tak približne 11.8. si začal tak naostro makať. Dostal si nastavené, že sa máš nejako hýbať. A teraz si vyskúšam, či si to pamätáš. Povedz mi, že kedy máš aké kroky absolvovať, lebo však bavíme sa o krokoch. Ráno, pred raňajkami 1000 krokov, a do trete ďalších 5 a po večeri ďalších 1000. Super. Takže sme to nastavili, že nemôžeš skôr raňajkovať, ako náhle nespravíš 1000 krokov. A do 15.00 musíš mať ďalších 5000 krokov a po večeri ešte pred spaním, čiže medzi posledným jedlom a spánkom absolvovať ďalších 1000 krokov. A splnil si toto všetky dni, ktoré som nastavil? Áno. A ty si to aj predbehol. Čo tam to pozeráš, posielaš tie kontroly, tak si to predbehol. Ja som rád, akože teším sa z toho. Dobre, dneska okrem toho, že nastavíme troška prísnejšie pohybový plán, dostaneme sa postupne k tomu, že začneme cvičiť vo fitku a vyhodnotíme tvoje stravovanie a po tomto vyhodnotení stravovania pôjdeme ku nám do kuchyne a prejdeme si varenie aj s tvojou partnerkou. Takže prejdeme si raňajky tvojho prvého dňa. Tam si dal ten chlieb jacovský, smotanová natierka, šunka a turecká káva sladená. Tam sme hneď ten prvý deň rozoberali, že nemáš sladiť kávu cukrom bežným, ale že pokiaľ potrebuješ sladenú kávu, máš dať erytritol, ty si ho hneď kúpil vlastne. Vyhovuje? Áno. Ono, výhoda tohto je, chcem, aby si to zapamätal, že ten erytritol, on, aj keď si ho hodíš do tabulík, tak on ti tam akoby nejaký cukor pridá. Čo je však dôležité, že on nie je pre nás vstrebateľný. A teda ti neurobi to, že ti reálne navýši ten kalorický príjem, pretože tvoje telo nevie využiť tú energiu z toho. Čiže či sú to, ja neviem, palacinky, či je to káva, či je to čokoľvek, čo chceš osladiť, tak ten erytritol kúpiš aj v kryštálovej, ale aj v práškovej forme. Čiže vieš si, dajme tomu, aj tým posypať, ozdobiť koláč, keď máš nejaký zdravý a vieš to urobiť na dobrý spôsob. Takže určite my sme ho vlastne nahradili úplne aj doma. A keď aj máme také obdobie, že si ideme, že cheat day, že jeme čokoľvek, tak nevidím absolútne zmysel v tom, aby sme vlastne si dávali, ja neviem, kolu s cukrom, dáme si radšej kolu zero, alebo aby sme do kávy dali normálny cukor, dáme si tam radšej ten erytritol, vždycky to je lepšie. Takže ten erytritol by som chcel, aby sa stal takou bežnou súčasťou tvojho života. Potom vidím, že na ten obed si uvidel, že káva čierna mleta bez cukru, že tam už si sa opravil. A to vidím aliašku, tresku, chlieb, párky. Dôležité je teraz pre mňa, že ani nie je, či sa tá strava skladá z úplne nutrične zdravých potravín, ale či ti to na konci dňa sedí. A tu keď sa pozrieme ten prvý deň, tak ti to nesedelo. To sme potom aj rozoberali, že si zjedol 96 gramov bielkovín a mal si zjesť 180, zjedol si 174 gramov sacharidov a mal si zjesť 112 a tuky ti jediné sedeli. A keď prídeme na tie ďalšie dni, tak vidím, že ty si sa s tými bielkovinami celkom to spasoval, že mal si zase 72 gramov bielkovín a ja si to postupne preklikám aj na tie aktuálne dni, aby som vedel, či si sa tam už dostal do obehu, ale chcem si to s tebou potom troška viacej prejsť. Sacharidy ti už sedeli, tie tuky, keď si prešvihol 13 gramov, tak to není až taký prúser, že nemusíme si z toho vešať hlavu. Tu sa tie bielkoviny už trocha zlepšilo a tento Classic Energy Drink Hell, tam bol cukor, že? Áno. Že? No, tak čo teraz, ti dám 10 klikov urobiť za to, alebo čo? To tam nemá čo robiť. Keď už, a ja sa tým pijem energetické nápoje, nie každý deň, ale mám to rád, pijem energetické nápoje, ale vždy je forma zero. OK, čiže kúpiť si formu bez cukru. Či je to Hell, či je to Red Bull, či je to Monster, čokoľvek bez cukru, nemá to tam čo robiť. Dobre? A robíš to pre seba, to teraz ti akože nenakladám, že vieš, ale nemôžeme takto zabíjať čas, hej? Dobre, ďalší deň už to vyzeralo celkom
fajn, ten sojový suk tiež akože dobré, sladkosť. Tu si dáme pozor na to, že už máš trocha prehľad o tom, čo sú bielkoviny. Tak skrátke najjednoduchšie môžem povedať, že bielkoviny sú mäso a všetky mäsové výrobky, všetky mliečne výrobky, čiže syry a tak ďalej, a ryby a výrobky z rýb, vajíčka a potom ešte môžeme zobrať rastlinné bielkoviny, strukoviny, tofu a tak ďalej. A teraz, čo je dôležité a prečo ti vysvetľujem, čo sú všetko bielkoviny, v ideálnom prípade by si mal v každom jednom jedle počas dňa mať bielkovinu. Čiže aj keď si dal ten sojový suk, nie je to taký problém, to prúser, že teraz zlyha tvoje chudnutie, nezlyha, v pohode daj si. Ale mohol si ho zapiť proteínom, vieš, aby si tam vyplnil ten príjem bielkovín. Lebo na konci dňa aj tak v tomto dni si mal prijať 180 g bielkovín, ale prijal si 100. Takže keby si tam dal ten proteín, tak už by tam bolo číslo, dajme tomu 120. Už by si bol bližšie k tomu cieľu a zároveň by si neurobil taký šok pre to telo, že mu dáš iba takýto čistý cukor. Je to zrozumiteľné? Áno, je. Tak si to zapamätaj. Čiže teraz spätne sa na to pozrieme takto a zapamätaj si tieto veci. Za prvé používať všade erytritol namiesto cukru. Za druhé žiadny drink, ktorý má v sebe nejaký cukor, ale všetko iba vo forme zero, čiže musí to byť zbavené toho cukru. A tretia vec, nepríjmaj jedlo, ktoré nemá bielkoviny. Čiže keď si dáš aj ten keksík alebo čokoľvek, tak daj tam či už jogurt, alebo proste si daj, ja neviem, aspoň pár plátkov šunky, že úplne mimo toho, alebo to vyplň proteínom, alebo tak, ale vždy nech to jedlo obsahuje nejakú bielkovinu. Dobre. A keď si pozrieme, tak tu som mal na večeru iba polievku, kuraciu, ale keď sa pozrieš na to, že dobre, človek si povie, že však kuracia, polievka, tam sú aj tie bielkoviny, tam je aj to mäso. Ale keď sa na to pozrieme, tak tá kuracia polievka má iba 2 gramy bielkovín, hej, lebo tam toho mäsa není toľko, keby si to reálne že urobil sám. Takže tiež to není úplne, že najhodnejšia forma, bolo to v podstate akoby jedlo bez bielkovín. Teraz sa tváriš tak smutne, keby som ti ubližoval, ale snažím sa ťa to naučiť, aby si vedel, čo máš robiť. Ideme na ďalší deň, zasa káva bez cukru, super. Ty dobre ráno začínaš, tie vajíčka, čo si tam dávaš, tá šunka a tak, a potom tam prídu nejaké tie malé narušenia, hej. Ale napríklad tento deň vyzeral celkom fajn, dokonca aj bielkoviny si splnil. A sacharidy sú troška nižšie, tuky sú troška nižšie, ale dobre. Hlavne tie bielkoviny sú splnené, takže tam som ja veľmi spokojný s tým. A môže byť. Ideme ďalej. 16.8. Tam keď si to pozrieme, tak zasa ten obed. Vidíš, že ty si dal vlastne iba polievku na obed. A tá polievka ti reálne dala, keď si to pozrieš, aj s tými guľočkami do polievky 200 kalórií. A z tých 200 kalórií, keď si to uvedomíme, tak bolo nejakých do 10 gramov bielkovín, čo je veľmi malinko, keď si ty zoberieš, že ty priemerne ješ tak 3 až 4 krát za deň. A keď máš zjesť 180 gramov bielkovín za deň, tak by si mal mať približne 60 gramov bielkovín na porciu. A ty si mal ten obed iba 10. Čiže čo si vlastne mohol napríklad v tom obede urobiť je, buď mať ešte to kvázi, že druhé, hej, že dať si nejaký steak, kuracie alebo do tej brokolicovej polievky si mohol nasypať ešte syr. Hej, aby sa ti tam roztopil, aby si zvýšil ten podiel bielkovín tam. Alebo keď to jedlo proste zješ, tak počkaj 10-15 minút, kým ti prejde tá chuť a vypiť ešte proteín. Napchať tam ten proteín, aby si jednoducho tie bielkoviny do seba dostal. Ideme ďalej na 17. Tam si kaloricky bol nižšie, ako si mal si prijať 1800 kalórií, prijal si 1498, čiže o 300 kalórií menej ako si mal. Zasa sa tu dostávame k tomu, že prijímal si samotné rýžové chlebíky, a na tých rýžových chlebíkoch mala byť čo? No. Bielkovina. Bielkovina tam chýbala, hej, lebo tie rýžové chlebíky sú v podstate príloha, je to sacharid. My tam potrebujeme dostať vždy tú bielkovinu. Čiže buď nejaký syr na to, alebo šunku, alebo aj to, hej. A potom na obed si mal zeleninovú polievku a večer už si tam mal aj proteín, mal si tam jogurt. Čiže reálne, keď si zoberieme, ty v celom tom dni si mal bielkoviny hlavne na raňajky a večeru. Ale počas toho dňa si tie bielkoviny tak nepríjmal. Čiže na toto si treba dávať určite pozor. Ty si sa o tom snažil dohnať tým, že si tam šľahol večer 100 gramov toho proteínu, akože vidím to. A zase to tiež nie je úplne, že tá najdokonalejšia forma, že večer vidím, že mi to nesedí, tak tam napchám proteínu za kybel, vieš, to nie je úplne tiež pre ten tvoj tráviací trakt úplne, že to najlepšie, čo môže byť. Takže, dobre, toto sú veci, ktoré zasa tu mám, sugar free, Red Bull, dobre, sugar free už bez cukru. Dobre, toto to už vyzerá lepšie, asi si vedel, že sa blíži kontrola, tak si začal viacej snažiť. Včerajšok, keď si pozrieme,
tuto zase tu máme tie raciolky rajče, že tam vlastne jedná sa o viac menej sacharidové jedlo, kde si pridal 40 gramov sacharidov a 5 gramov bielkovín, čiže tam mala byť nejaká šunka alebo niečo, ale inak to vyzerá celkom, že v pohode. No a dnešok, vlastne tam ešte nemáš nahádzaný celý dnešok, ešte riešiť nebudeme a dneska budeme variť spolu. Pointa je tá, že ideš na to dobre, snažíš sa dobre, ale musíš si uvedomovať dôležitosť tých čísel. To znamená, že dám ti teraz príklad. Predstav si, že chodíš do práce. Máš 5 eur na hodinu, dávam príklad. Na konci mesiaca ti vyjde, že šéf ti má vyplatiť 1200 eur. Ale tvoj šéf príde za tebou a dá ti 900. Nedal by si mu facku? Jasne, že dal. No. A takže toto ty reálne robíš. Že tvoje telo očakáva nejaký príjem, to je pre neho nejaká výplata, to jedlo, aby energeticky zvládalo všetko, čo od neho chceš, lebo ty na to, aj na to, aby si spaloval tuk, potrebuješ energiu. To není len tak, z ničoho nič. Takže ty sa musíš o to telo postarať, aby malo dostatok energie. A teraz, tvoje telo počíta s tým, že dostane každý deň napríklad 1800 kalórií. Ale ty mu dáš jeden deň 1400, druhý deň 1300, ďalší deň 2000, ďalší deň 1700 a nie úplne to potom sedí. A zároveň tie kalórie už vieš, že sa delia na bielkoviny, sacharidy a tuky. A teraz keď jeden deň mám 100 gramov bielkovín, ďalší deň 200, ďalší deň 150 a je tam taká sinusoida, skáče to hore dole, tak reálne sa dostávame k tomu, že tvoje telo nevie, s čím má počítať. A keď nevie, s čím má počítať, tak začne sa starať samé o seba. A to je tá fáza, kedy tvoje telo ukladá tuk. Čiže ty reálne pri chudnutí potrebuješ dosiahnuť konštantu. To znamená, že byť v jednej úrovni denne bielkoviny, denne sacharidy, denne tuky. Môžeš jesť denne rôznorodé jedlá, robiť si to, z čoho chceš, ale ten výsledok, ten číselný výsledok na konci dňa by mal byť rovnaký. Čiže od dnešného dňa si nastavíme to, že máš 1800 kalórií nastavených, to znamená, že ty nepôjdeš spať, kým nebudeš medzi 1700 až 1900. Rozumieš? Niekde, že 100 dole, 100 hore. A musíš plne tie bielkoviny, sacharidy, tuky s tým, že hore dole 10 gramov. Ti budeme akože odpúšťať, že je to v pohode táto odchýlka, ale keď to bude, že prevýšiš tie kalórie, alebo pôjdeš nižšie, tak ja ti to vykompenzujem v pohybe, ale tak, aby si to užil. A pretože ja sa snažím ťa to naučiť, nič ti nevyčítam, ale chcem ťa tak troška dokopať k tomu, vieš, aby si to dodržoval 100%. Je to všetko zrozumiteľné, alebo máš nejaké otázky teraz? Rozumiem. Som zvedavý, dobre. Dobre, super. Takže máme zanalizovaný ten jedálniček. Ešte sa budeme baviť o tom, že začneme cvičiť, začneme chodiť do fitka, a to ti poviem až po tom varení, keď budeš najedený, aby si mal troška lepšiu náladu, keď ti poviem, čo čaká. A v tejto chvíli sa teda môžeme dostať k tomu vareniu a prejsť si, ako variť niektoré jedlá, a aj počas toho ti určite vysvetlíme veľa vecí. Takže môžeme ísť na to? Môžeme, áno. OK. Budeme rád. Ako prvé si ideme pripraviť smoothie. Ideálne zloženie je, že bielkovina, sacharid a tuk, aby to bolo komplexné jedlo. No a čo sa týka konkrétne tohto, ktoré som tu ja pripravila, tak to je Marianové najobľúbenejšie. Takže myslím si, že vám bude chutiť, lebo dali sme ho každému do jedálnička a chutilo naozaj že úplne že všetky. Takže je tam mlieko 3,5%, to je také celkom fajné a chutí to ako mlieko konečne. Potom proteín, ten som zvolila cookies a krém, hej, ale to sú cookies sušenky, tie sú výborné. Potom tu máme arašidové maslo, ktoré je tuším bez kúskov, máme banán, máme tu jogurt, ktorý je že naturálny, je to v podstate ako keby Activia a piškoty. Takže výhodou smoothie je, že jednoducho nepotrebuješ mať žiadne kulinárske schopnosti, všetko to natrieskaš do mixéru a rozmixuješ. Trvá to úplne že pár sekúnd, takže naozaj aj keď nestíhaš, aj jednoducho keď sa ti proste nechce si niečo chystať, tak je to ideálna možnosť. Marian má túto možnosť veľmi rád, pretože on nerad varí a nerad strávi v kuchyni akýkoľvek čas, okrem toho, keď konzumuje jedlo. Takže máme tam banán, čo je sacharid, teraz pridáme jogurt, ktorý je v podstate ako keby Activia, je to taká Tesco Activia, takže je to aj lacnejšia alternatíva Activie, čiže do budúcna, keď pôjdeš nakupovať, tak Activia stojí dvakrát toľko, tento stojí tuším 30 centov. Tam máme vlastne, v tomto jogurte sa nachádza bielkovina, nachádza sa tam aj nejaký sacharid a aj nejaké percento tuku. Teraz pridáme bielkovinu s tukom, čo bude mlieko, čiže samozrejme v jedálničku idete podľa gramáži. Teraz si to iba ukazujeme, že čo asi.
a piškoty, sacharid, výborné. Oni sa tam tak krásne rozmixujú a dajú tomu takú krémovú konzistenciu, že kľudne ich tam na všetky. A teraz veľmi dôležitá vec je proteín. Myslím, že tam bude odmerka. Niekde. Dobre, nebudem sa tam špárať. Takže proteín, tento je konkrétne akože môj najobľúbenejší, ale sú výborné aj tie ovocné, ale tie nemakaj ty rád. Respektíve sú tak fajné na leto. Keďže si veľký chlap, dáme ti 3 odmerky proteínu. Potrebuješ veľa bielkovín. Tak, no a naposledy arašidové maslo, čo je vlastne ako keby pomleté arašidy. Tam dá. A je to takéto fajné, konzistentné. Niektoré sú aj také, ukážem ti. S takými kúskami. Áno, a to je také viacej tuhšie. Už tam máme iba trochu, lebo dobre sa to je aj lyžicou. A tam sú dokonca kúsky tých orieškov, ale toto je také lahodnejšie za mňa, v tých smutičkoch sa to tak ľahšie stratí a dodá tomu orieškovú chuť, takže toto je bielkovina s tukom, ako všetky orechy. No, tak asi toľko to. A teraz to budeme proste už iba mixovať. Takže máme vymixované, vôbec tam netrebalo vodu, je to krásne chutné. Tak, to je jak za jeden. To Patrik. Nech sa páči. Ďakujem. Nech sa páči. Ďakujem. No a teda na zdravie. Na zdravie. Toto je tá Marianová bomba. Ja ho poznám na spamäť, je výborné. Výborné. Hej. Takže, ideme si spraviť z mletého mäsa IKEA gulky. Podľa mňa sú to malé fašírky, ale volajú to, že IKEA gulky. Neviem, či sú také výnimočné. Takže, mleté mäso. Je tam mleté hovädzie, mleté bravčové. Môžeš si pomôcť doma, môžeš kúpiť. Jasné. Dáme tam 2 vajíčka, keďže robíme takúto, že mega masu, by som povedala priamo. Inak dáme iba jedno, lebo robím tak z polovice. Dáme tam strúhanku. Normálne dajme približne 4 lyžičky, keďže dvojitá dávka, aby to bolo trošku také fašírkové, že to bude držať tvar. A čo sa tohto týka, tak vlastne poznáte tie kalorické tabulky už, že tam sa dá nahodiť to moje jedlo. Tak ja tam tieto fašírky tak nahodené mám a preto vždycky už to robím podľa tých gramáží, že mám to tam nahodené, tak vždycky dávam rovnaký počet mäsa, rovnaké množstvo tej strúhanky a tak. Takže vždycky to má rovnakú hodnotu a potom vlastne si tie hotové gulky už len odvážim a viem presne, že koľko to z nás zjedlo na obed. Takže, mohla by si ošúpať cibulu. To je dobre. A môžeš aj stričiky cesnaku. Ja sem zatiaľ pridám čierne korenie. Samozrejme, budeme to musieť trošku chutnať, lebo pri fašírkach človek nikdy nevie, že koľko zožerú aj tej soli. Teraz tam dáme majoránku, nech je to fajné. Dúfam, že nemáte... Na drobno nakrájať, alebo... Úplne, že na drobno zvládneš. Jasne, samozrejme, ja doma to tak robím. Solno vidíš. No, čiže opäť, keď sa na to pozrieme zo zloženia, tak bravčové hovädzie, bielkovina s tukom. Patrik, počúvaj aj ty na diaľku. Dali sme tam 2 vajíčka, z čoho žltok je tuk, bielok je bielkovina. Dali sme tam sol, majoránku, to sú nejaké bylinky, ochutenie, korenie. A strúhanka je v podstate pomleté pečivo, takže je to sacharid. Takže je tam aj nejaký sacharid, ktorý samozrejme netreba to s ním preháňať, mohli by sme jej tam dať aj viacej, ale opäť, čím viacej sacharidov v tom mese, tým menej sacharidov v prílohe. Čiže keď si chcem dať k tomu ešte nejaké zemiaky, tak musím myslieť na to, že dominantná tam musí byť tá bielkovina a nie ten sacharid, hej? Jasne. Takže super. Výborne. Pretlačíme tam cesnák. Nech to má chuť. Neviem, niekto ich robí asi aj pikantné, alebo tak, hej, že dáva tam všetky taká, že podľa svojej chuti, akože. Áno. Dobre, dáme cibulu. Parádička. Ideme robiť gulky. Dobre, to budeme robiť rukami, ruky máme čisté, takže kľudne sa môžeš pridať. Ešte si čia, wow.
sú krásne. Prvé, čo tu máme, sú kurácie prsia, ktoré sú viac menej čistá bielkovina. Máme tu vajíčka, opäť žltok je tuková vec, bielok je bielkovina. No a máme tu pomleté kukuričné lupienky alebo cornflakesy a máme tu celozrnnú tortilu, kde krásne vidíš ešte vôčky a všetky semienka. Takže, prvé, čo spravíme bude, že kurácie prsia osolíme, okoreníme, ovajíčkujeme, pekne ich to obalíme, dáme do cornflakeov a vlastne rezeň bude hotový. Budeme to ukladať na papier na pečenie a dáme to potom piec do rúry a medzi tým si pripravíme tú jogurtovú marinádu. Dobre? Takže, môžeš krájať kurácie prsia. Pekne tak na tenšie plátky a ja ich budem v tomto vajíčku obalovať a potom ich dáme do cornflakeov. Kľudne si môžeš zobrať ďalšiu dosku, čo je tam v rohu opretá a môžeš ošúpať a najemno nakrájať tú šalotku na kolieska a ten cesnak iba ošúpať. Ak sa môžem teda takto zneužiť. Kľudne ma poposúvaj. Spravíme si ten dressing, hej, budeme ho volať napríklad, že cesnakovo-bylinkový. Takže dáme tam opäť aktíviu, ktorá predstavuje bielkoviny, sacharid a nejaký tuk. Hej, pozri. Teraz tam pretlačíme cesnak. Dala sme riadny struk, ty kokso. Bude riadna cesnačka. Ale nič to tam nejde. Musím sa cvičiť. Tak to bude riadne cesnakové. Na zjemnenie tam môžeme dať trošku karičky, ktorá opäť predstavuje nejakú bielkovinu a nejaký tuk. Ale iba úplne, že trošku, len aby to malo trošilinku taký, že syrový nádych, hej? Nič extra. Nejaká sol. Dobre. A čierne korenie. No a rezníky dáme do rúry, na 190 stupňov ich pečieme, približne tých 25-30 minút, uvidíme. Rezník. Chceš aj taký detail? Lebo povedal Martin v námože, že dobrý rezeň musí vydávať takýto zvuk. Inak nie je dobrý. Máme tu dve tortily, pretože si spravíme dva. To je jedno asi z ktorej strany. Namažeme ho na tortilu. Je extra cesnakový, takže to bude vôňa. Môžeme spraviť jeden takto. Rezňa máme samozrejme dosť, môžeme nakryť celú ulicu. No, dáme tam šalatové listy, kľudne si ich môžeme natrhať, takto, paradička, máme tam nejakú zeleninku, hociakú, aká chutí, včera som dávala aj kukuricu, že Marian? No, tento jeden by sme mohli takto zakrútiť a ten druhý spravíme zase inak. Takto, a tu pekáme. No a tento druhý spravíme rovnakým spôsobom, ale do jedného tvaru. Môže pridať aj syr do taštičky. Poďme, čo spomaluješ? Chceš si zapaliť? Nie. Ja som už ešte čo bolo. No moc si to nepomáha, to fajčenie, to je pravda. Ale tak verím, že časom ťa aj k tomu namotivujem, aby si aj s tým prestal. Ja som teraz prestal. Ale že ti hovorím, zapali si. Nebudem sa najedol, schudneš. Aspoň koľko bolo. Ale ty sa nemôžeš riadiť podľa všetkých. Ja som mi to začal, tak som začal. Poďme. Nespomaluj. Lázeš? No. Lázeš. Aj. Ideme pozrieť koníky. Poď. No dávaj. Poď, nespomaluj, ani nezastavuj, poď. Jak sa cítiš?
No rýchne si. Ani tak, že... Poď tu. Vidíš hen tam tú rozhľadňu? Áno. Kedy tam pôjdeme? No. Keď budem asi na tom... Keď čo? Keď budem asi na tom dobre. Pravdu, to by som tam nedal. Dal mu tak za mesiac. Hej. Ale nie. Neviem, s takýmto tempom by to bolo celkom klasa. Ťažké. Volá, kedy ťa prekvapím. A veľmi nečakane tam pôjdeš niekedy. Dneska to nebude, ale niekedy tam pôjdeš. A každopádne, to je ešte dosť ďaleko, tá rozhľadňa. Ale chcem, aby si začal cvičiť. Máme za sebou prvých 12 dní. Je čas, aby sme začali trénovať. My sme sa bavili o tom, že ty sa vieš dostať nejako do partizanského, keď je to potrebné, hej? Áno. Takže chcem, aby sme to nastavili takým spôsobom, ideálne, ak by si vedel do partizanského chodiť každý deň. A robili by sme to tak, že jeden deň budeš cvičiť s trénerom a ten deň, ktorý cvičiť s trénerom nebudeš, tak budeš mať nastavené, čo máš robiť a ty to tam budeš robiť. Ja si to budem vedieť skontrolovať aj cez kamery a zároveň tam aj budem častokrát prítomný. Nastavím ti konkrétny tréningový proces, ktorý budeš od zajtra nasledovať. A tým, že sme začali 8.8., tak v okolí 8.10., čiže na začiatku prvej polovici 10. mesiaca si dáme prvé kontrolné váženie. Už prvý týždeň za sebou máš. Vieš, aké to je pre teba krokovať, vieš, aké to je pre teba držať stravu, vieš, aké chyby si robil. Áno. Takže budeme to pravidelne kontrolovať, budem ti pravidelne dávať kritický feedback na tvoje stravovanie. Takže tento týždeň dokončíme tak, ako máme nastavený a v priebehu tohto týždňa ti doručím tvoj tréningový systém. Áno. A následne sa v pondelok približne, alebo v útorok stretneme, ukážeme si to v praxi a začneš trénovať každý deň. Dobre? Dobre. Súhlasíš s tým? Áno. Takže teraz si poďme dokončiť ten kopec. Nech to máš ako prvý tréning na zbieranie krokov. Poďme sem ešte kúsok sa prejsť a porozprávam ti aj, ako si predstavím ten tréningový plán. Dobre? Jasne. Pripravený si už rozhýbať sa trocha? Áno. Ty tým, že nastavíme ten tréning, že budeš cvičiť každý jeden deň, tak samozrejme, že kroky zostávajú. To neznamená, že kroky sa odpúšťajú. Kroky zostávajú. Čiže neranajkuješ, kým nemáš 1000 krokov. Áno. Do 15. musíš mať 5000 ďalších krokov a po večeri musíš mať 1000 ďalších krokov. Áno. A sústreď sa na to, aby v každom tvojom jedle bola aj bielkovina. A vo fitku sa budeme sústrediť na to, aby si spáloval brutálne veľa kalórií. Áno. Čiže jeden deň tam budeš pod dohľadom trénera, ďalší deň budeš sám, potom zase pod dohľadom trénera, potom zase sám a tak ďalej. Tréneri sa ti budú meniť, ale toto ti budem nastavovať ja, že ako to budeme robiť. A potom, keď dohodneme váženie, tak si dohodneme aj ďalšie kroky a počítaj s tým, že stále to bude nejakým spôsobom ťažšie a ťažšie. Ale zároveň aj pre teba ľahšie a ľahšie. Tešíš sa na to? No. Nechceš to zdať? Nie. Keď som začal, aby som sa vyhlpil. Aby som to prestal. Dobre. Tak sme dohodnutí. Ruku na to. Dohodnuté. Dohodnuté.